Prepačte poruchu. Do piče, reklama. Dobre. Takže butcher som, do piče. Pozrite sa, koľko tu mám mesa, do piče. To je všetko z tých zabitých hrdinov z Diabla. Pozri sa, do piče. Tuto je jockové, tuto mám bebové kotlety a jen tam vzadu mám Jojovu salámu, do piče. A tu je tá moja bačerová sekera, pozri, ešte je krvavá. A jen tí kokoti tu fachčia pre mňa. Hej, je to fakt. Je tu viac mesa, jak v Dungeon Keeperovi. Pozrite sa, hen tie klobásy, to nie sú klobásy. To keď som sral do toho primáku, som to tam zabalil do toho do piče, ale však to si nikto nevšimne. Hej, nesmej sa do piče. Sa dívaj na reklamu do piče. Pozrite sa, hen tam mám uložené zvlášť zlatné kusky v tej mrazničke ultrafialovej. Ale myslím, že ten kokot disk, čo som si strkal túto dozadu, mi pomohol, lebo odkedy mi riť rozsekli na dve polky do piče, tak som mal problémy, keď som sa chcel ohnúť pre polienko, tak potom som mal v pekle zimu. A tuto vám ukážem, čo mi ten kokot vystrelil šíp do srdca rovno, mi usekol ľavú bradavku. Tuto ľavú bradavku mi usekol, tam som bol úplne v piči a tu som si dal piercing spraviť na pravú bradavku a z rite mi potom vyšli také lajniska do piče, že som nemal problém sa vysrať už konečne. Tuto nosím, si zavesujem tých mŕtvych hrdinov. Pekné sú, že? Kúsky. No, fachči do piče otrok. Ale odkedy používam kokot disk, môžem v kľude spávať, lebo čo je do piče? Ešte tam chcem ísť do piče. Kde sme? No tak zavolej 09. Jediné, čo ho prezradí, je váš kokot na tvári. Kokot disk. Tuto nosím už 40 rokov takéto mesa do piče, som nejaký Jozef Okša, čo má na 2 lokša. A toto nie sú tie salámy, vidíte vpredu tie salámy, tak to sú natlačené hovna v primákoch, hej? Vy ste vedeli, do piče. Občas to pustím aj na tanier, potom sa v tom premrvím, ksichci v tom vymácham. Ale odkedy používam kokot disk, tak sa aj ohnem pre polienko, konečne tu nemáme zimu. Lebo tu fachčil tu mňa jeden taký buzerant. Skúsil som sa ohnúť pre polienko a ma hneď zatrtkal. No tu je ďalší kokot, čo s vrtačkou si ho honí. Áno, tuto mám môj pasík čudností. Tuto si... Nesmej sa dopíče, Jan Papík. Áno. Tuto malujem pre starú, lebo sme súložili naposledy a padala na nás omietka. Tuto makám do piče ako komunista. Do piče, no a stará mi to odplatí súložil. Áno, tuto. Áno. Tuto s kozmodiskom, kokodiskom sa cítim veľmi dobre, môžem slúžiť bez problémov, zem sa točí, voda padá, áno a áno, to som ja, prilepená Helena, na fotelke sadlo prilepené, áno, černiček, strikujem kokotky na 3 kokoty pojebané. Tam vzadu vidíte to ovocie do piče, zeleninku a tam mám moje kvetinky, to mi robí dobre na kyslík, môžem veľa dýchať, okuliare mi slúžia ešte, kokot slepý nie som. A to som, dobre. Sa zadýcham ako prasa do piče. Tuto, áno, chcela som si dať piercing, ale rozhodla som sa. Kokodisk. 09 98 88 88. A ide sa... Jediné, čo ho prezradí, je váš kokot na tvári. Kokodisk. Aha, to som zase ja, rozkysnutá Helena, do piče, na 2 fotelkách. Vidíte tie moje nohy do piče, odkedy si ich mácham v čerstvých hovnách do piče, tak sú jemné jak detská prdelka. Ale môžem vám veselo doporučiť, čo sa smeješ, ty pičiak, krivý kokot. No, viete, lebo odkedy, ja som sa veľmi, tu je moja cereka, to sa s ňou jebeme, ja jej to prstujem, raz som jej celú ruku strčila do ryti, neviem ako je to možné, ale odtedy má problémy, často sa pomočuje, poserie sa hocky. Spravila som z nej úplného mrzáčika, čo ma veľmi mrzí. Ja si teraz môžem do piče strkať akurát tie ihlice. A keď si uštrikujem nejaký svetrík, tak si ho dám na hlavu, aby som nevidela, aká som škaredá.
vtedy sa môžem aj chytiť za prsa, pozrieť sa, aké tam mám zošuverené bradavky, aby som sa z toho nepogrcala, alebo prípadne neposrala. Ale môžem vám doporučiť kokodisk, lebo pri takejto záťaži, ako je tá moja malá, keď vám osere chrbát do piče, to je fakt záťaž. To sa vtedy spotím jak prasa, funím a mám problémy sa ísť vysrať. Lebo ja som taký diku do piče, Jožo sadlo, vochcam padlo, jebadlo, alias cinky cinkota, i keď ja nie som až taká cinka, ja som skôr taká hrubá. Áno, verte Luptakovi, takéto mosty vám tu postavíme, nebudete padať do tej lávy. Verte mi, verte kokodisku. 09, 05, 56, 78. Zavolej. Jediné, čo ho prezradí, je váš kokot na tvári. Kokodisk. Ej, som invalidný kokot. Áno, bohužiaľ celý život som na vozičku. Hej. Nemôžem za to, som rád, že Boha žijem do piče. Tuto kokot, no jebla na mňa tehla na stavbe do piče. Z vrchného poschodia. No a teraz čo narobíte, kurva, hej? Tak som celý život na vozičku. Mám také auto, síce chodím s ním Carmageddon hrávať do piče po lesoch, jebem ľudí do piče. No a najradšej mám inak tak, keď sú aspoň traja za sebou, to je také kombo, to je fasa, to len zapneš stierače do piče a ideš, chápeš, to je úplne cool. Robím proste mrzakov, lebo keď už som ja, tak ja už mám v piči, no, či budú aj iní. Viete ako to chodí, kurva. Tá tehla ma tak nasrala, piče, potom som ju jebol tomu kokotovi Petrovi do kebule, do piče. On bol nejak jebnutý, on háče tehle z hora, hej, do piče. Však to nemá logiku, kurva. A tak ale čo má pri ňom logiku, že je do piče. No a teraz sa tu jebem na stoličke, tu sedím celý deň ako kokot. Pes mi jebe do piče, furt mi chce vylizať kokota, tento psisko priebané. No tu sedím celý deň ako kokot pri tom jazierku pojebanom, žaby po mne skačú, komáre ma tu jebu furt. No však to nie je život, no. Však povedzte. No, Kozmodisk do piče, zavolaj. 0 kokot 55 piču. Jediné, čo ho prezradí, je váš kokot na tvári. Kokodisk. A to som ja, stará Helena. Tuto som trošku odmladla, dal som si fitness, rules. Tuto, áno, kokotík sa mi točí okolo hlavy. Myslím si, že môj obraz je pekný za mňou. Aj moja stena, to ten kokot, čo tam masíroval tú stenu predtým, asi pred 5 minútami. Moja fotelka je pekná, že? Tam sa jebeme každý deň. Tam mám môj dážnik položený a tuto makám. A tuto, no videli ste to, takto makám každý deň, aby som mala nejaké tie svaly starého, aby som zmlatila. Ja nemu kokota prevrtala niekde tam hore na fotelku, kurva áno. Myslím si, že som stará, mám 60 rokov. Učím matematiku na ZŠ hliny 8. Myslím si, že som jebnutá k tago. Áno, no, myslím si, že tuto Quake 2 je dobrá hra. Áno, kokodisk k tomu ešte pomôže, to nám zreaguje všetky myšlenky. Áno, vidíte tie porcelány, to sú zo Švajčiarska. Kokodisk 08 08 08 08 Štúdio Kokota. Dobre, registret, áno. Jediné, čo vás prezradí, je váš kokot na tvári. Kokodisk, registret. Áno, to som zase ja Búčer. Volám sa Jozef Lokša, alebo ktorý kokot Okša, Jozef Sadlo, vochcam padlo, jebadlo, alias cinky cinkota. Mám 56 rokov, ale v tomto podniku pracujem už 60 rokov. Neviem, ako je to možné. Asi sa desi pomýlili do piče, alebo som tu už po smrti. Ale vidíte tie klobásy do piče, už som vám vravel. A ja som taká piča biela zošuverená. Ja si tu nakrájam cibulku, strčím si ju do piče, aby ma aspoň čosi vyščipkalo. Volám sa Valéria Virtuálna. Jebem si to každý deň, dávam si aj vibrátor. A ja som ten kokot, takto si ho honím. Čo mám robiť? Povedzte. Tak si aspoň zaspievajme. Ku môjmu vozičku mi nedali kolieska, ako vidíte do piče, tak tu len sedím jak kokot, nemôžem ísť ani do potravín. Carmageddon. A to som zase ja. Jana Kokotky. Dobre.
Je to maďarské meno, pochádzam z Arpádov, odporúčam Kokodisk, lebo mi pomáha pri mojej vibrácii. Myslím, že sa to oplatí, je to za do... Oj, do piče. Mne to pomáha pri menštruácii, ten môj kokodis, lebo odkedy ma kamarát tak vyklátil, mi natrhol kakáča, mám problémy s pomočovaním. Ja viem, že som Helena Franová, ja viem, že som čierna svinia, však príde slota, pôjdeme do piče všetcia. Čo ja mám robiť? Čo mám na to povedať? Poďte, tak si aspoň zaspievame. S Pánom Bohom, aj s batohom, neublížila som, a už idem do piče. 09 07 66 55 666, zavolajte. Telenákup. Dnes dopoledne ešte poslední